Dobre, poďme ďalej. Jedna z vecí, na ktorú je dneska veľmi útočené, je manželstvo. Jasné. Pozri, je tu jeden taký termín, ktorý sa volá, že heteronormativita. A to je myšlienka, že väčšina ľudí, alebo teda, že ľudia by sa normálne, za normálnych okolností, malo by to byť normálne, by sa mali považovať za heterosexuálov. Dneska hovoria, že nie. Hej? Dneska hovoria, že nie. Priatelia, treba sa vrátiť späť k písmu. Vždycky sa treba vrátiť späť k písmu, lebo Boh prehovoril. Toto je silná myšlienka. Boh prehovoril. Hej. A vždycky, keď niečo nefunguje, či je to manželstvo alebo čokoľvek, tak treba sa vrátiť späť k písmu. A tam sa treba pozrieť, že ako to teda fungovať má a ako by to teda aspoň mohlo fungovať. V Kanade vyšiel zákon C4 a túto heteronormativitu považujú za mýtus a stereotyp. Takže keď počuješ niekde tieto dve slova, mýtus a stereotyp, ohľadom manželstva, ohľadom tradičných hodnôt a tak ďalej, tak vedz jednu vec, že to je propaganda. Ideologická propaganda. Druhá vec, na ktorú sa dneska veľmi útočí, je patriarchizmus. Hej. Ja som doma v menšine. Ja mám 3 baby. Takže aj tak som patriarcha. Niekedy je tam ten pokus toto zvrátiť, ale ja sa nedám. Robo sa smeje. On si tým prešiel, presne tak. A vec, na ktorú sa dneska veľmi útočí, je ten patriarchizmus. Hej. Pozri sa na začiatok Biblie, úplne na samotný začiatok. Žena bola stvorená z muža. To je patriarchizmus. Žena je stvorená pre muža. Žena je privedená k mužovi. Žena je nazvaná po mužovi, dokonca 2-krát. Ale pozri sa, hriech prišiel na svet cez jedného muža. To je sila. To znamená určitú zodpovednosť. To znamená určitú vážnosť. Akú veľkú rolu v tomto zohrala žena? Nejakú zohrala, ale evidentne na zodpovednosť je braný Adam, je braný muž, čo je zvláštne. Hej. Ešte zaujímavejšia jedna je vec, hej, že v skutočnosti prvá samozrejme zjedla Eva. Čiže nejakú rolu v tomto zohrala, ale pozri sa, akú obrovskú rolu zohrala v tom, aby prišiel Mesiáš na tento svet. Mesiáš prišiel cez ženu. Hej. Čiže túto nápravu všetkého vidíme vo všetkom v písme. Je to nádhera. Takže prečo? Lebo muž je hlavou. Ženy, ktoré vyrástli v kresťanskej kultúre, sú dnes najslobodnejšie, najprosperujúcejšie a najviac chránené ženy na tejto planéte. To je pravda. Hej? Lebo v skutočnosti kresťanstvo prinieslo oslobodenie aj pre ženy. Hej? Lebo kresťanstvo verí, že žena bola daná ako rovnocenná partnerka mužovi. Rovnocenná. My hovoríme, keď hovoríme o manželstve, hovoríme o partnerstve. Poďme sa pozrieť do úplného základu ohľadom manželstva, to je Efeským 5. kapitola a budeme čítať 21. až 30. verš.
Toto je úplný základ pre to, keď sa chceme baviť o manželstve. A ja budem čítať ekumenický preklad. Navzájom sa podriaďujte v bázni pred Kristom. Čiže hneď prvá vec je, že potrebujeme sa podriaďovať navzájom. Navzájom. Hej. Budem o tom hovoriť viacej. V manželstve nemôže byť niečo, ako je boj o moc. To určite nie. Ženy svojim mužom ako pánovi. Pretože muž je hlavou ženy, ako je aj Kristus, spasiteľ tela, hlavou cirkvi. Ako je cirkev podriadená Kristovi, tak vo všetkom aj ženy mužom. Muži, milujte svoje ženy tak, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal za ňu seba samého. Aby ju posvetil očistným kúpeľom vody a slovom. Aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie je poškvrny ani vrásky, ani nič podobné, ale aby bola svätá a bez poškvrny. Tak aj muži majú milovať svoje ženy ako vlastné tela. Kto miluje svoju ženu, miluje samého seba. Veď nikdy nikto nemal svoje telo v nenávisti, ale živí ho a opatruje, ako aj Kristus cirkev. Tu hneď vidíš niekoľko vecí. Muž potrebuje milovať ženu tak, ako Kristus miluje cirkev. A kedy si robili taký zoznam tých najstresujúcejších vecí v živote. Čo to môže, že čo spôsobuje najväčší stres. Úplne na prvom mieste je, že smrť manželského partnera. Úplne na prvom mieste. Čo je zvláštne, hej? Nie tvoja vlastná smrť. To ťa až tak nerozčúli, keď už si v nebi. Ale smrť manželského partnera, to je zaujímavá vec. A až na 7. mieste z najstresujúcejších vecí na svete bolo uzavretie manželstva. Čo budem robiť? No nič, budeš v manželstve, no čo? Takže muži potrebujú milovať svoje ženy. Až tak, že vedia za ne zomrieť. A vtedy tá manželka sa automaticky podriadí takému tomu mužovi. To je pravda. Čiže není to tak, že by si tu čítal, že muži, vynucujte si svoju autoritu, lebo to nie je správny postoj, to není správny prístup k veci. Tuto to je, pokračujeme ďalej. Pretože sme údmi jeho tela. Preto človek zanechá otca i matku a pripúta sa k svojej žene a tí dvaja budú jedným telom. Toto tajomstvo je veľké. No hovorím to vzhľadom na Krista a cirkev. A tak aj každý z vás bez výnimky nech tak miluje svoju ženu ako seba. A žena nech prejavuje mužovi úctu. Jedna výborná kniha o manželstve, ktorú som čítal, a myslím si, že jedna z tých ozaj fakt najlepších, je Láska a úcta. Dve veci. Lásku potrebuje žena mimoriadne. Hej? A manžel zase potrebuje úctu. A sú to dve veci, ktoré, neviem, či som vám to už hovoril, ja som raz, mal som jednu veľmi dobrú učiteľku. Človek si pamätá tie zlé učiteľky, z nich si vždycky celý život robí srandu potom, hej. Ale pamätá si aj tie najlepšie učiteľky, alebo tých najlepších učiteľov, čo mal. A ja som mal jednu fakt dobrú učiteľku, ešte na základnej škole, a ja som vedel proste, že ona je, že spôsob, akým jedná, spôsob, akým učí, čokoľvek robila, proste, že na nej je niečo iné. Na nej je niečo iné. To, čo na iných ľuďoch som nevidel. A ja neviem, odkiaľ sa to ona dozvedela proste, že som sa oženil.
Po mnohých rokoch, ona bola, ona, neviem, či v prvej triede základnej školy ma neučila. Hej. Raz som ju stretol proste. Ona si ma dokázala, ja to nechápem, ona si ma dokázala pamätať. A povedala mi proste, že jednu vec mi dala len takú maličkú radu do života. Vidíš, učiteľky to vždycky robia. Budú učiť, aj keď sú na dôchodku. Že čo udrží manželstvo, jedno slovo mi povedala, že to je úcta. Počúvaj, o úcte by sa dalo toľko rozprávať. To je tak široká téma. Láska je tiež dôležitá, ale poviem ti, láska sa ťažko chytá, ťažko uchopuje. Vieš, taká láska, onaká láska, štyri druhy lásky. Ale úcta je veľmi jednoznačná. Veľmi jasná, veľmi istá. Čo je to manželstvo? Počúvaj. Lebo treba si zadefinovať, čo to je. Hej. Chcú dneska redefinovať manželstvo, ale to sa nedá. Manželstvo, slovo manželstvo je už obsadené. Vyberte si nejaké iné. Tak počúvaj, čo je manželstvo. Manželstvo je Bohom pripravený, blízky, zmluvný vzťah medzi jedným mužom a jednou ženou cez obeť Ježiša Krista, založený na vzájomnom sebavydaní, pomoci a naplňaní potrieb. No, a keď hovoríme o zmluve, tak si musíme povedať, čo je zmluva. Počúvaj dobre. Zmluva je konečný, neodvolateľný záväzok. Skús to povedať susedovi vedľa seba, ak si to pamätáš. Zmluva je konečný, neodvolateľný záväzok. Konečný, neodvolateľný záväzok. Bol by som rád, keby počúvaj Božie slovo a rozumej veci správnym spôsobom. Ak si napríklad prešiel rozvodom alebo niečím podobným, ja na nič z tohto neútočím. Pozri sa, v písme je jedna najdôležitejšia hodnota, ktorá prevažuje všetko. Viete, že písmo máme rozdelené na starý zákon, nový zákon. Starý zákon je tá väčšia časť. A preto musíme aj chápať, že zákon je neuveriteľne dôležitý. Väčšia časť písma je zákon ako milosť. Hej. Ale väčšia hodnota ako zákon je milosť. Hej. Ďaleko vyššia hodnota, to, čo musíme pochopiť, proste, že Boh nikoho nechce odsúdiť. Hej. Vždycky dáva novú šancu. To znamená, že ja, keď budem dneska hovoriť o manželstve, prosím ťa, necíť, v akomkoľvek stave si mne, ja toto neriešim. Ja musím riešiť len jednu vec, proste. Musím hovoriť slovo. Pretože slovo je to, čo dokáže zmeniť náš život. Hej. Takže, ale pozri, hej, ja som napríklad teraz, keď sa pripravujem, tak si pozriem nejaké videá na YouTube. A keď som si dal vyhľadať o manželstve, tak mi tam vyskočilo tie TEDx, XTED, či aké sú to tie TED Talky. Pustil som si tri, priatelia. Jedna tam samozrejme chcela radiť do manželstva, trikrát rozvedená. Neviem, čo ona vie povedať o manželstve. Vie, ako to nerobiť. Ďalší, druhý. Ja som to hneď vypol, ja som to nemohol počúvať ďalej. Ďalší, že už sa teším, ako prídu tie nové typy manželstva medzi rovnakým pohlavím. Čo? Hneď. Vypnite to, prosím vás. Takže je to čudné. Je to čudné. Takže my musíme ísť do písma a v podstate proste každý má nejakú predstavu o tom, ako má vyzerať manželstvo. Hej. A my
potrebujeme to brúsiť. Potrebujeme to stále sa vracať k jednej veci proste. Ako to má vyzerať naozaj? Ako to má byť? Hej. Takže manželstvo je prvá ustanovená inštitúcia. Alebo prvá inštituovaná ustanovizeň. Čiže vymenil som slova, dobre. Je to, manželstvo je bunka, je to orgán. Hej? Čo povedal o tejto inštitúcii Boh, je, že muž opustí svojho otca, svoju matku. Zaujímavé, že vtedy Adam nemal ani otca, ani matku. A už mu povedal, že opustí otca aj matku. A stretnú sa a pripoja sa spolu so svojou ženou. Prilne ku svojej žene. A stanú sa jedným telom. Pozri, manželstvo má odrážať vzťah medzi Bohom a človekom. Hej, o tom to hovorí Pavol, že to hovorí vzťahom na Krista a na cirkev. Ani tento vzťah nie je založený na pocitoch. Ani ten vzťah, ktorý je medzi človekom a Bohom, nie je založený na pocitoch. Manželstvo pomáha človeku sa stať lepším človekom. Je to tak? Je to absolútne tak. A zisťujem to každý deň. Stále lepšie a lepšie manželstvo. Takže do manželstva častokrát ľudia vojdu s rôznymi predstavami. Vysnívajú si nejakého človeka a potom zistia. Najskôr to vyzerá, že je to zvláštne, hej, že, lebo vedci hovoria, že vedci hovoria, pozor, že vraj, že ženy si vyberajú mužov podľa pachu. Zaujímavé. Takže, ale to neznamená, že sa nemáš sprchovať. Takže, prečo to hovorím? Pretože manželstvo je naozaj tajomstvo. Naozaj je to tajomstvo. Ako to vlastne všetko funguje, tá chémia, všetky tieto veci? Neviem, je to tajomstvo a vedci len teraz na to prichádzajú, ako to vlastne funguje. Takže manželstvo pomáha človeku stať sa lepším človekom. Preto je dobré mať manžela alebo manželku. Ja som vždycky, keď som bol ešte mladý kresťan, ešte som nemal manželku, tak som lavíroval okolo tých veršov, ktoré hovoria, že je dobré byť aj sám. Hej, Pavol to hovorí. Hej. Ťažko povedať proste, lebo hovoria niektorí historici a niektorí teológovia hovoria, že Pavol mal manželku, aj Peter mal manželku, hej, apoštoli. Takže hovoriť proste, že tak ako ja. Tak ako on, nie? Ale prišiel som na to, že manželstvo nie je prekážka. Manželstvo ti pomôže tvoj život zodvihnúť vyššie. Samozrejme, sú manželstva, ktoré sú dobré, ktoré idú týmto smerom a sú manželstva, ktoré nie, lebo ja teraz nehovorím o tých skrachovaných manželstvách. Hovorím o tých manželstvách, ktoré sú správne, ktoré sú biblické. Posvetenie. Pomôže ti k posveteniu. Pomôže ti naučiť sa slúžiť partnerovi bezpodmienečne. Naučí ťa rešpektovať jeden druhého. Napríklad, hej, už zober si ten konflikt, ktorý je vo svete. Ja si myslím, že sotva niekto vie porozumieť konfliktu, ktorý je na Ukrajine, ak nie je v manželstve. Lebo kto iný dokáže rozumieť konfliktom, ak nie ľudia, ktorí sú v manželstve? Ale hovorím to, neviem, či ma chápeš, ja to hovorím v dobrom. Sú totiž ľudia proste, ktorí povedia, že jedna strana je na vine. Ja neviem, podľa mňa
sotva kedy je jedna strana na vine. Ale to pochopíš až po nejakom čase v manželstve, samozrejme. To nepochopíš hneď. Musí dojsť k tomu narazeniu ocele a ocele, železa a železa. Napríklad, kde inde sa naučíš najlepšie odpúšťať? V manželstve. Nie? A zmysel odpustenia je zmena. To znamená, že zmení to tvoj život. Absolútne to zmení tvoj život. Takže manželstvo je vynikajúca vec. Pozývam ťa, vstup do manželstva. Ak ešte nie si. A dobre hovoril minule Adrián, že ten papier je dôležitý. To nie je o tom, že ten papier není teraz podstatný. My sme už aj tak. My sme sa už vzali v podstate sami. Netreba nás oddávať. Nie, tá formalita je dôležitá, pretože Boh to robí formálne. Prijímanie a odozdávanie milosti sa naučíš v manželstve. V manželstve sa dokážu odhaliť tie vady človeka, ktoré by sa inak neodhalili. A toto je dôležitá vec v manželstve. Budeš lepší človek. Budeš lepší človek. A toto nie je učenie Konfucia. Pochop to. Konfucius to zobral od Boha. Kto to povedal skôr? Konfucius či Boh? Tak. To není, že učenie, že budeš lepší človek, že toto je cieľ života. To je od Boha. Byť lepším človekom. Dobre fungujúca spoločnosť je postavená na dobre fungujúcich manželstvách. Princíp je z dola nahor. Čo tým myslím? Dobré manželstvo, dobrá spoločnosť. Dobré manželstva, dobrá cirkev. Hej. Nemôžeš mať dobrú cirkev, ak máš zlé manželstva. To tak proste nefunguje. Takže zdravé bunky, zdravé telo. Áno? Čistá spoločnosť je postavená na čistých manželstvách. Spoločnosť nevie byť lepšia, ako sú jej individuálne bunky. Je to tak. A dneska sa nás o tom snažia presvedčiť, ale ten princíp, že ľudia chcú upratovať svet a nemajú upratané doma, to je múdry princíp. To je princíp zodpovednosti. Keď budeš zodpovedný vo svojom vlastnom živote, keď budeš zodpovedný ako jednotlivec, je vysoká pravdepodobnosť, že budeš zodpovedný aj potom v kolektíve. V tej väčšej časti. Úcta v spoločnosti nefunguje, ak nefunguje úcta v manželstve. Ak sú zdravé manželstvá a cirkev, potom je zdravá aj spoločnosť. Ale to je pravda. Hej. Pozri, v písme je napísaná, vidíme jednu vec. Boh, keď tvoril tento svet, povedal, že to je dobré, nie? A prvú vec, ktorú vidíme, že povedal, že to nie je dobré, je krátko na to. Že nie je dobré, aby muž bol sám. A muži majú určitú potrebu byť sami niekedy. Manželky to musia nejako pochopiť. Ale písmo hovorí teda, že nie je dobré, aby muž bol sám. Čiže je dobré. A potom Boh stvoril muža a hovorí, že nie je dobré, aby muž bol sám. Hej? Nie, že nie je dobré. No. Takže muž nebol stvorený na to, aby bol sám. A preto dostal ženu. A tá je nazvaná ako pomoc jemu porovnateľná. Takto to tam je doslova. Pomoc
jemu rovná. No a tu vidíme, hej, tu vidíme tú emancipáciu, tu vidíme to zrovnoprávnenie. Zrovnoprávnenie ženy. Pozri, je to naozaj tak, hej, samozrejme, že, a budem o tom trošku hovoriť, na západe sa to trošku prešvihlo, lebo ľudia majú túto tendenciu, proste z jednej priekopy do druhej. Keď ideš na východ, tam ženy nemajú takú hodnotu, ako u nás. Nie. Hej. Viete, tam bola jedna taká praktika v hinduizme, keď manžel zomrel, tak ho, je to nechutné trošku, tak tá žena bola povinná sa pochovať s ním zaživa, ale tam to spalovali, takže ona skočila do toho ohňa. Veľmi zlé praktiky. Je to zlé. No, ale tu žijeme proste v obrovský slobodnej spoločnosti. Vďaka Bohu. Vďaka Bohu. Hej. Ženy dostali úctu. Prečo dostali úctu? Pretože písmo hovorí, že žena je rovná mužovi. Hej? Žena je rovná mužovi. Rovnocenná. Absolútne rovnakú cenu. Ježiš zomrel aj za mužov, aj za ženy. Takže jeden preklad, Botek hovorí, že urobí mu pomoc, jemu primeranú. Jemu primeranú. Iný preklad česky hovorí, učiním mu pomoc ako jeho protejšek. To je tiež krásne. To je tiež krásne. Jeho protejšek. Proste mužovi niečo chýba. A hovorí sa, že muž má polovičku mozgu, žena má polovičku mozgu a spolu majú jeden celý. Potreby muža a ženy sú dve veľké potreby v živote človeka, každého. Prvá potreba je dôležitosť a druhá potreba je bezpečie. Dôležitosť sa týka hlavne mužov, teda je silnejšia u mužov. Muži majú potrebu byť dôležitými v tomto svete. Možno si ženy z toho robia srandu, že čo tu chodí ako taký dôležitý. Tvári sa ako taký dôležitý. A musíš pochopiť, že on je dôležitý a že chce byť dôležitý. On má takú potrebu, ale pozri, aj ty máš takú potrebu, aj sestry majú takéto potreby, len trošku menšie ako muži. Ale poviem vám, čo je zase najvyššia potreba ženy. Viete? Som hovoril? Nehovoril? Bezpečie. Bezpečie je najvyššia, lebo keď ich takto vieš zoradiť proste, že na prvom mieste teda je táto dôležitosť pre mužov. A potom je na prvom mieste bezpečie pre ženy. Určitá stabilita. Ženy chcú stabilitu. Takže o toto manželky potrebujú byť v nejakej predvídateľnej zóne. Hej. Takže tri najdôležitejšie potreby ženy, ktoré hľadá v mužovi. Poprvé bezpečie, po druhé stabilita a po tretie identita. Identita znamená, že žena potrebuje mať pocit, že je milovaná a potrebuje vedieť, že je špeciálna pre manžela. Áno. A potrebuje byť vypočutá a potrebuje byť povšimnutá. Toto sú veci, ktoré sa muži musia učiť. Je to tak. Niektoré, manželstvo je super vec, že tam sa naučíš. Naozaj. Naučíš sa princípy, veci, ako fungujú. Zrazu zistíš proste, že čo toto vlastne som si zobral. Zistíš, to je žena, je to niekto iný. Ale dneska ti povedia proste, že neexistujú rozdiely medzi mužmi a ženami. Existujú. Zabudni, že nie. Treba sa rýchlo vyslobodiť z tejto kultúry. To nie je normálne proste. Hej. V škôlkach vyučujú proste. Viete, ako vyučujú, že keď je niekto, že transrodovosť.
transrodovosť, ako to vyučujú v škôlkach. Nie u nás zatiaľ, dúfam, ale normálne, že v Amerike. A jeden taký kanál, ktorý to vždycky vytiahne vonku, a hovoria, že viete čo? Takže transrodovosť je toto. Ja keď som sa narodil, tak doktor odhadol moje pohlavie. Vy sa smejete, ale toto naozaj hovoria. Doktor odhadol moje pohlavie, ale keď som vyrástol, som zistil, že nie som v skutočnosti to, čo on odhadol, takže lekár sa pomýlil. V bláznivom svete žijeme, priatelia. Ale toto písmo hovorilo, že takto to bude. Takže, dobre, aby sme sa dostali späť. Bezpečie, stabilita, identita, hej, manželka. Potreby muža. Tam som veľmi musel rozmýšľať. Čo to je? Takže na prvom mieste dôležitosť. Počúvaj, muži sa potrebujú cítiť ako hrdinovia pre svoje manželky. Ako hrdinovia. Takže manželky, doma máte hrdinov. Dobre? Niekedy to tak nevypadá, samozrejme, že nie. Tí hraví muži. No, všeličo ma napadlo. Dobre, potrebujú mať vodcov doma. Vodcov. Naozaj. Toto psychológovia tvrdia, hej, že ženy hľadajú silných mužov. Že koho si vezmú, nevezmú si ťuďka. Proste to je odporné pre ženu. Hovorí dosť veľmi veľa o tom Jordan Peterson. Už v tej prvej kapitole. On tam hovorí o nejakých tých zvieratkách v mori. Ako zápasia tam a bojujú o svoje samice. A tie samice si vyberú tých víťazov. Hej. A toto je naozaj princíp vo svete. Hej. Že ženy hľadajú takýchto mužov. Takže, keď hovoríme o dôležitosti, hovoríme o rešpekte, uznaniu a o obdive. Hej. Čiže muži, čo hľadajú od svojich žien, očakávajú od svojich žien, je rešpekt, uznanie a obdiv. Hej. A nebudem dneska o tom hovoriť, lebo sa k tomu asi nedostanem. 31. kapitola, posledná kapitola, úplný záver, myslím, že? Prísloví. Čo tam je? Žena ho chváli. Žena chváli svojho muža. Ja vo všeobecnosti mám rád veľmi, veľmi, veľmi pochvaly. Lebo skôr mám tendenciu za tým vidieť, ako sa to volá, takú ulisnosť. Že chce si niekto niečo kúpiť. Rozprestieranie siete, ako hovorí príslovie. Ale žena sa musí naučiť, akým správnym spôsobom vie toto odozdať svojmu mužovi. No, druhá vec, druhá potreba muža. Muž očakáva, že mu bude manželka oporou a pomocou. Ale to je asi obojstranná vec. Veľa z týchto vecí samozrejme, že sa prekrýva. Sú to obojstranné záležitosti. Lebo o tom je manželstvo. Naplňanie vzájomných potrieb. Je to tak. Je to tak. Dokonca teraz na tom jednom TEDe, neviem, proste už aj toto hovoria, že nie. Viete, také hovoria o takzvaných tých samostatných jednotkách v manželstve. Že každý si žije svoj vlastný život. To tak nemá byť. To je spoločný život. Tí dvaja sú jedno telo. Spoločný. Čo ničí manžela? Skúsim preletieť teraz určité štruktúrované veci, takže skús to zachytiť.
Čo ničí manžela? Ak je manželka neúctivá voči prioritám muža a chce ich zmeniť? Ak nie je vďačná za to, čo jej manžel poskytuje? Ak manžel nemá uistenie o tom, aký je? Ak manželka opravuje manžela? Ak mu neodpustila a pripomína mu jeho minulosť? Ak nevyjadruje svoju istotu v jeho rozhodnutiach? Hej. Čo ničí manželku? Manželku ničí, ak nie je presvedčená, že popri Bohu je prvou osobou v živote svojho manžela. Manželku ničí, ak muž neuznáva jej pokusy páčiť sa mu. A tie môžu byť niekedy smiešné, zaujímavé, rôzne. A muži sa musia naučiť proste toto nejako, že miláčik super. Napríklad ďalšia vec, čo ničí manželku? Porovnávanie s inými mužmi. To nerob. S inými ženami, pardon. Dobre, porovnávanie s inými ženami. Nikdy nerobme. Ak muž nechodí v duchu a nerobí rozhodnutie z Božej vôle, ak muž nehovorí, že jej názory sú dobré, jednu vec treba chápať v manželstve určite. A to je proste, že manželka je informačná pomoc. Je pomoc vo všetkom, ale je aj informačná pomoc. Ona keď hovorí, tak tie názory sú mimoriadne dôležité. Múdry muž počúva svoju manželku. Počúva. Nehovorím, že poslúcha. Počúva. Čo, Lado? Je to smiešné, hej. Ideme na nepríjemnejšie tóny. Trošku naladiť, ale nie. Ale nie sú všetky príjemné. Bože, slovo je dobré. Počúvaj, hierarchia manželstva. Je v manželstve hierarchia. Ja to len preletím, nebudem sa tomu viacej venovať, nebudem to hodnotiť, lebo tomu netreba nič dodať. To treba len nejako bokom mať uchované, že takto to je. Ale poviem ti, že keď niečo nefunguje v manželstve, tak je to pravdepodobne aj táto príčina. Takže poprvé, tak hierarchia, hej, chcete vedieť? Ja viem, že viete, len či to ozaj chcete počuť. Takže poprvé, muž je hlavou ženy. No, muž miluje ženu ako svoje vlastné telo, muž musí vedieť zomrieť za svoju ženu, ak hovoríme o tej láske. Muž má mať rovnováhu v manželstve medzi nežnosťou a prísnosťou. Rovnováha znamená v strede. Hej. A po druhé teda, žena je podriadená mužovi. Neviem, či toto treba potom vystrihnúť. A teraz počúvaj, hej, bratu. Nepochop to zle. Toto nie je zámienka na to, aby si panoval nad svojou ženou. Chápeš? To tak nikde nefunguje. Podriadenie nie je otroctvo, ale je to rozhodnutie ženy. Podriadenie tu neznamená pasivitu a žena je odrazom mužovej slávy. To znamená, že keď chceš vedieť, aký je muž, pozri sa na jeho manželku. Naozaj.
Pretože žena odráža slávu muža. Toto je veľká myšlienka, o tomto snáď by sa dalo veľmi dlho rozprávať. To znamená, že keď je muž v poriadku, keď je normálny, keď je zdravý, tak to sa odrazí na jeho manželke. Že nie je utiahnutá, že nie je nejaká ubitá, zmorená, ale že nesie slávu svojho muža. To je výnimočná myšlienka. Úlohy muža a ženy. Muž a žena sú rozdielni a majú rozdielne úlohy. Úlohy muža. Muž je vodca rodiny, nesie cieľ a nesie víziu pre rodinu. Úloha muža je zodpovednosť a úloha muža je strážiť princípy. Mužová úloha v rodine je strážiť Božie princípy. Úlohy ženy sú, je oporou a pomocou pre svojho muža, vytvára atmosféru v rodine. Toto je naozaj tak. Pozri sa. Nie, možno, že niektorí muži tiež, ale väčšinou je to tak, že nie muži upratujú doma, ale väčšinou sú to ženy. A minule som počul, že sú aj také ženy, ktoré dvakrát denne vysávajú. Chce to najlepšie pre svojho muža, pravdepodobne. Chce to najlepšie pre svoju rodinu. Chce, aby keď príde niekto, keď vstúpi do toho bytu, do tej domácnosti, do toho domu, aby to bolo príjemné pre všetkých. Vytvára atmosféru v rodine. To samozrejme nesie dve možnosti. Môže byť dobrá atmosféra a môže byť zlá atmosféra. Hej? Takže, a ďalšia vec je, na ktorú je dneska tiež veľmi útočené, a to je, že manažuje domácnosť. Manažuje domácnosť. A to ja mám byť len taká žienka domáca, ako tá pesnička, hovorí slovenská, žienka domáca, čakať, kým ju niekto opelí. Taká predstava, to je strašné. To je strašné. To je strašné niečo. Teraz boli taký jeden vtipný skeč som videl. Keď vypukla vojna na Ukrajine, tak v Amerike išiel taký skeč, že obrázok, manželka, gumové rukavice a umýva riad. Nie v umývačke riadu, ale normálne umýva riad. Celá taká šťastná, lebo išla taká myšlienka proste, že natoľko sa ženy chceli zrovnoprávniť s mužmi, že vo všetkom, že teda prišiel povolávací rozkaz a poďte pekne krásne bojovať na Ukrajinu. A potom, vedele, ja som už zrazu všetky feministky boli skutočnými ženami a chytro utekali umývať riad. Neviem, či to chápeš. Chytro utekali umývať riad. Lebo nechcú ísť do vojny. Toto, ale ani ja nechcem. konflikty v manželstve. Takže, 7. Poprvé, kvôli peniazom najčastejšie konflikty. Na začiatku možno v tom manželstve, pozri, nemáš nič. Si v manželstve s holým zadkom. Nič nemáš. Ale ste strašne nadšený, šťastný, všetko je v poriadku. Ale neskôr už to musí prísť. Musíš priniesť nejaké peniaze. A žena, a zase vidíš, musí tu byť tento doplnok. Proste. Doplňajú sa navzájom. Muž prinesie peniaze, a musíš si vážiť mužové peniaze. Že to není zadarmo získané. Lebo sú aj také rozhadzovačné ženy, počuli ste o nich, určite nie sú tu také, ja som si istý, že nie, ktoré proste nemajú v úcte mužové peniaze. Hej.
Takže vidíme proste v písme, vidíme to v tej 31. kapitole prísloví, vidíme to u, myslím, že to bola Noemi sa volala, vidíme to proste v biblických ženách, že boli šetrné. Neboli rozhadzovačné. Kvôli príbuzným, to je druhá možnosť, kvôli čomu sa vedia dobre posekať. Moja manželka nemá ani otcina, ani mamu, takže ja som v suchu. Po tretie, rozdiel v názoroch na výchovu detí. Toto sa vedia posekať. Jeden má voľnejšiu predstavu o výchove detí, druhý má trošku prísnejšiu predstavu o výchove detí. Po štvrté, nedostatok spoločného voľného času. Musíš porozumieť, že nielen práca, ale aj veľmi veľa oddychovania. Spoločne strávený čas manžela a manželky je dôležitý. Po štvrté, po piaté, zanedbanie povinností v manželstve. Po šiesté, ak sa jeden partner snaží panovať v manželstve, a toto je presne to, čo som už hovoril, keď si manžel začiatočník, na toto musíš čím skôr prísť. Čím skôr prídi na túto vec, že ty nie si tu na to, aby si panoval nad svojou ženou. Ak sa ti manželka nepodriadi, niekde inde je problém. Myslím si, že to je v tebe, hej. Osobne si to myslím, no. Lebo už len z psychológie hovoria o ženách, že oni sú submisívnejšie. Že sú, neviem, ako sa to dá do slovenčiny preložiť, to je to agreeableness, dobre to hovorím, agreeable. To sú také tie súhlasné manžel, súhlasné. Súhlasnosť, keď je nejaká súhlasnosť človeku, hej, že proste poznáte takých ľudí, nie? Sú ľudia, ktorí z ničím nesúhlasia. Sú ľudia, čo so všetkým povedia, súhlasia. Hej. Tak hovorí sa, že ženy, teda to nežnejšie pohlavie, je takéto. Takže už len z definície. Manželka sa nevie podriadiť pod despotu. Nevie. To je somarina. Na čo by to robila? To sú príčiny, prečo sú rozvádzané manželstva. A siedmy bod. Dobre. Kvôli problémom v intimnom živote. Idem hneď ďalej. Riešenie. Ako riešiť? Poprvé, identifikuj koreň problému, až potom ho rieš. Čo je to? Zápas o moc? Je to strach z komunikácie? Je to zlý obraz o sebe? Je to konflikt túžob? Sú to nenaplnené očakávania? Je to fyzická únava? Identifikuj ten problém a potom príď s riešením. Začni to nejakým spôsobom riešiť. Pozri, nemusíš všetko vyriešiť hneď. Niektoré veci, ja chápem, že je napísané, že ideálne proste, samozrejme, zmieriť sa treba do západu slnka. Ale niektoré veci nevyriešiš do západu slnka. Proste potrebujú čas. Potrebujú sa obrúsiť. Takže buď trpezlivý. Druhá vec. Zachovaj vždy záväzok voči svojmu manželskému partnerovi. Vždy zachovaj tento záväzok. Nemôžeš proste, že sa pohádate a hneď píšeš žiadosť o rozvod. Pripodobňujú to k takému zvieratku mačka. Poznáte mačky? Minule som skoro jednu zrazil, ale ona v tom čase, ako idem ja po ceste, ja som videl, že myš a za ňou mačka. Proste, a ja idem rovno tam, a už som videl a hovorím si, máš dve možnosti. Buď pochopíš, že to auto je silnejšie, alebo pôjdeš za tým svojim pokrmom. Ona šla za tým svojim pokrmom. Myslím, že to prežila. Dúfam, že to prežila. No nie, ale čo som chcel tou mačkou povedať?
Sú také veci, proste neviem, či to uhorky, či niečo také hádzali tým mačkám. Neviem, či ste videli uhorky, zelenú uhorku veľkú, hodili mačke a mačka urobila taký, viete, sa zježila, vyskočila všetkými štyrmi a neviem, koľko vysoko do vzduchu. Viete, ako mačka vie rýchlo odskočiť. To je neskutočné. Nemôžeš byť takouto mačkou, že pohádate sa jeden deň o nejakej somarine, väčšinou sú to somariny. To tiež až potom pochopíš. S odstupom času. Väčšinou sú to somariny. Pohádaš sa ohľadom niečoho a ty proste už ideš hovoriť o rozvode. To je somarina. Takto sa nedá riešiť. Takže zachovaj vždy záväzok voči manželskému partnerovi. Najlepšie je proste, keď si povieš sám vo svojom vnútri, nejakým spôsobom sa zaviažeš, že rozvod nikdy nevyťahneš ako možnosť. To je najlepšie. Ďalšia vec. Neuzavri sa a zachovaj otvorený prúd komunikácie. Toto je dôležité asi pre obidve strany, možno viacej pre muža. Neuzavri sa. Hej. O tých veciach treba komunikovať, nie sú príjemné. Ďalšia vec. Počúvaj nielen slova, ale aj pocity. Treba počúvať tie pocity, ktoré sú v tom. Aj čo sa týka mužov. Muži majú pocity, predstav si. Predstav si, muži majú city. Odpusť a nepripomínaj. Priznaj si chybu a príjmi zodpovednosť za chyby. Nedávaj údery pod pás. Vieš, čo sú údery pod pás? Zraňovanie, vyťahnutie nejakého starého zlyhania. Toto sa nauč nerobiť. A zostaň pri podstate problému. To znamená, nevyťahuj ďalšie a ďalšie a ďalšie problémy počas toho, ako argumentujete veci. Hej? Pozri sa. Minule to Adrián hovoril, a to je obrovská pravda. Cieľom manželstva nie je učiniť ťa šťastným človekom. Ak si si zobral preto svoju manželku, aby ona ťa učinila šťastným, to je veľmi zlý. To je zlá myšlienka. To je zlý cieľ, ktorý si si dal. Inak by si to mal zobrať z opačnej strany. Cieľom manželstva je, aby ja som učinil šťastným toho druhého. Hej? To znamená, veľmi závisí od toho, ako sa na veci pozeráme. Takže cieľom manželstva je, že ťa posvetí, premení ťa na lepšieho človeka, splodenie a vychovanie detí, udržanie dlhodobého zmysluplného vzťahu, dokonca tento vzťah medzi mužom a ženou prevýšuje, alebo aj časovo, lebo deti odrastú, ale tvoj manželský partner bude s tebou až do konca. Takže to je cieľ manželstva. Udržať dlhodobý, zmysluplný vzťah. Čiže áno, hovorí sa o tom, že manželstvo je víťazstvo na obidvoch stranách. Je takzvaný win-win. Hej. Keď budeš pracovať v prospech manželstva, tak sa ti to obrovsky vráti v neskoršom čase. Budeme šťastnejší, hovorí sa, hej, keď hovoríme o tom šťastí. Keď hovoríme o tom šťastí. Ak toto je zmysel manželstva, aby sme boli šťastní, tak ľudia si hovoria, hej, že budeme šťastnejší, keď budeme bývať v dome. Budeme šťastnejší, keď naše deti už nebudú mať plienky. Budeme šťastnejší, keď môj manžel bude povýšený a ja budem môcť byť doma na plný úväzok. Budeme šťastnejší, keď naše deti odídu na vysokú školu. Budeme šťastnejší, keď sa naše deti osamostatnia. Budeme šťastnejší, keď budeme na dôchodku. A potom už nehovoria nič, lebo obaja sú v hrobe.
toto nie je zmysel hľadať, že budeme šťastnejší, budeme šťastnejší. Viete, čo hovoria proste tí, čo sa chcú rozviesť? Už nie som s ním šťastná. Čo to je? To už základ tejto myšlienky proste, že prečo si zobral tú druhú osobu, je chybný, je vadný. Cieľom manželstva nie je vyriešenie tvojich osobných problémov, ktoré si berieš so sebou. Niektorí ľudia si myslia, že vstupom do manželstva pominie ich mizéria, pominú ich problémy. že ona vyrieši moje problémy. No pozri sa, vyrieši. Ak nebudeš bambus. Lebo áno, o tom to je. Proste tí dvaja sa budú brúsiť. Budú sa navzájom. V tom budeš mať väčšiu spokojnosť. V tom bude lepší život, keď zrazu zistíš, že si lepší človek. Že už sa toľko nehádate. To je obrovský posun v manželstve. My sa už toľko nehádame. Hej? Povieš. A máme lepší vzťah. Máme krajší vzťah. Máme hlbší vzťah. Poviem ti, na začiatku, ten začiatok, to je len začiatok. To je naozaj len začiatok. To plápolanie. Tie mokré pery. Opuchnuté. Potom neskôr sa zase zmenšia, neboj. Dobre, poďme ďalej radšej, lebo sa začnem červenať. Rozdiel medzi zamilovanosťou a láskou. Chcete vedieť? No, vedci na to prišli. možno prídu zase na niečo ďalšie, uvidíme. Gary Thomas vo svojej knihe píše: Nadšenie z vášnivej lásky netrvá večne. Telo si vyvinie toleranciu k prirodzenej chémii v mozgu, ktorá sa spája s pocitom byť milovaným. Viac a viac je zrazu potrebné na tú istú úroveň eufórie. Niektorí ľudia interpretujú, že korešpondujúci pokles v intimnej energii znamená, že už nie sú zamilovaní a pre niektorých to samozrejme značí koniec vzťahu. Avšak namiesto konca lásky to môže byť prechod do dlhotrvajúcej družnej lásky. Zdá sa, že mozog nevie tolerovať neustále sa zrýchľujúci stav zanietenej lásky. Znamená, že mozog potrebuje stále viac a viac, ako keby, ako nejakú drogu. Ale to nevieš dodávať proste neustále. To sa už nedá. Niekde to musí skončiť, niekde to musí prestať. A potom to musí prejsť do nejakej inej roviny. Takže zdá sa, že mozog nevie tolerovať neustále sa zrýchľujúci stav zanietenej lásky. Ako novota vášne odchádza, mozog vyprodukuje nové chemikálie, endorfíny a prirodzené látky podobné morfínu. Viete, morfín to je taká umŕtvujúca látka. Aby utíšili mysel. Že kľud. že tak toto stále nepôjde. Vzrušenie sa môže znížiť, ale bezpečie spoločnej lásky dokáže poskytnúť iné, no nie nevyhnutne nižšie uspokojenie. To znamená, že láska sa v istom okamihu proste transformuje do niečoho stabilnejšieho a to dokáže poskytnúť rovnaké uspokojenie. Hej? Ako ten počiatok vášne. Čiže manželstvo nie je o vášni, ale je o odovzdanosti. Môžeš povedať svojmu susedovi, že manželstvo je odovzdanosť. Manželstvo je tiež služba. Cieľom je vyniesť na povrch to najlepšie toho druhého. Počúvaj dobre. Správny muž a správna manželka v tom druhom budú hľadať to najlepšie a budú sa snažiť to vyniesť do popredia.
Príslovie 27.17 hovorí o brúsení dvoch identických prvkov. Napríklad železo sa brúsi železom. Hej. A keď hovoríme o dvoch možnostiach. Hovoríme o zbrúsení hrán, keď sú nesprávne veci ostré, a hovoríme o ostrení hrán, keď je potrebné naostriť, aby na povrch vyšli správne schopnosti toho človeka. Aby ten druhý naplnil Božie ciele pre svoj život, aby ten druhý dokázal stáť vo svojom určení. Aké určenie má? Manžel musí hľadať, musí nájsť, nemôže sa dívať len na seba v tejto oblasti, ale je dobré, aby v tom druhom sa snažil nájsť, k čomu je tento človek určený. V manželstve samozrejme, ale aj pre iné veci. Hej. V tomto svete, v cirkvi. Neúdušajme ducha svojho partnera, ale pomôžme manželskému partnerovi objaviť to najlepšie v ňom. Dobre? Nevyťahujme slabosti toho druhého, ale snažme sa posilňovať. Nevyťahuj tie slabosti, ale snaž sa posilniť to, čo je slabé. Hej? Toto je myšlienka manželstva. No, ako sa toto celé deje? Deje sa to tak, že kladieš záujmy toho druhého na tie svoje vlastné. Amen? A vôbec som sa nedostal k tomu, chcel som hovoriť ešte, že čo robiť a čo nerobiť v manželstve, ale mám toho veľa. Ešte hladný? Nie? Sestry krútia, že nie, muži? A teraz sa dohodnite. Pár myšlienok poviem ešte. Hej? Či už bolí zadok? Myšlienky majú prítomnosť, priatelia. Božie myšlienky nesú Božú prítomnosť, demonické myšlienky nesú demonickú prítomnosť. Jedna žena mala priateľku, ktorá keď odišla na dovolenku, tak tejto žene odišli z manželstva problémy a hádky. Keď sa vrátila, tak prišli aj tie hádky. Takže je pravda, že zlá spoločnosť kazí dobré mravy. Hej? Preto je dôležité proste okolo, akých ľudí sa pohybuješ. O tom to je vždycky reč. Niektoré ženy nedajú ti dobrú radu do manželstva. Pozri sa napríklad, hej, koľkokrát je, aký má ona vzťah. Hej, ako vyzerajú jej vzťah jej rodičov napríklad. Alebo niečo. Proste nemôže ti trikrát rozvedená osoba hovoriť do manželstva. Proste nehľadaj takéto rady. Nehľadaj. Manželia by mali vedieť od Boha rozpoznať, akú angažovanosť by mali mať v cirkvi. Hej. Čo to znamená? Koľko prostriedkov, koľko času, peňazí a úsilia by mali investovať do cirkvi? V akej službe by mali byť? Investuj do rozpoznania cieľov, snov, darov, potenciálu svojho manželského partnera. Tvoj manželský partner je totiž zlatou baňou, ktorú ti Boh dal. Naozaj. Lebo aká je pravda, hej? Že mnohí sa pýtajú, kto je ten pravý? Pravý je ten, ktorého si vzal. A musíš vedieť nájsť v tom človeku to zlato. Ho vedieť vykopať. Naozaj tá manželka je pre manžela zlatou baňou. A pre manželku je manžel zlatou baňou. Amen. Hej. A čím viac zlata, tým lepšie. princíp, počúvaj. Princíp, a dobre zopakovať si ho a potom aj spolu. Nemáš právo na nič z toho, čomu si sa nevenoval. Povedz to spolu so mnou. Nemáš právo na nič, čomu si sa naozaj nevenoval. To je princíp, ktorý funguje vo svete. To je Boží zákon, ktorý Boh dal. Preto Ježiš navštívil Zachea.
bol jediný, ktorý vyšiel na strom. Ktorý dokázal urobiť niečo viac. Preto Ježiš uzdravil toho slepého, ktorý kričal a nenechal sa odbaviť. Nikdy neprijímaj správu od iných pred tým, ako dostaneš vysvetlenie od svojho manželského partnera. Na presnej informácii totiž záleží. Nič nie je tak, ako sa na prvý pohľad zdá. Príslovie hovorí, kto odpovedá prv, než by vypočul, vyjaví svoju hlúposť a utrží posmech. Takže prvá zbraň proti manželstvu je spochybnenie a nedôvera. To vždycky bolo. Malé spochybnenie dokáže spôsobiť celoživotné problémy. Môžeš sa pozrieť do rajskej záhrady ako príklad. Múdry človek identifikuje zdroj spochybnení, ktoré sú zasievané do jeho vzťahov v manželstve. Ak to spôsobuje zmetok, pripravuje ťa to o vnútorný pokoj. Áno? Takže, pozri, chýbajúca informácia činí záver nemožným. Je to tak? Je to tak. Takže radšej si veci over, ako sú. Manželia by sa mali vedieť pýtať správne otázky svojich partnerov. Prečo? Pretože tvoje otázky ukazujú to, aký máš záujem, ako sa staráš, ako máš starostlivosť. A je napísané, napríklad, čo sme čítali na začiatku, že muži sa majú starať o svoje manželky ako o svoje vlastné tela. Čiže je tu určitá starostlivosť. Obaja manželia by mali vedieť počúvať obsah toho, čo ich partner hovorí. Počúvať aj tie skryté emócie. Odhadnúť tie pravé potreby. Prečo to hovorí? Čo je tá skutočná potreba za tým? Zameraj sa na kladné vlastnosti svojho manželského partnera. Naučte sa chodiť spolu všade, kde sa dá. Hej. Spoločný čas. Spoločný čas, to je to najdôležitejšie, čo máte. Ohľadom svojich problémov ostaňte diskrétni. Prečo? Pretože ticho sa nedá chybne citovať. Žiaden dezinformácie nebudú. Hej. Samozrejme, pozri sa, ak si mladý kresťan a máte vážne problémy, musíš si nájsť človeka, ktorý je dlho v manželstve a nemá problémy. Hej? Dobre. A musíš si nájsť človeka, ktorý bude diskrétny. Diskrétny. Modli sa za potreby svojho manželského partnera. Ďalšia vec. Odpočinok je rovnako dôležitý ako práca. Nikdy nezraď spoločnú manželskú dôveru s nikým iným. Hej. Ďaká Bohu. Slovo Božie potrebuje byť štandard pre správne fungovanie manželstve. A keď niečo nefunguje, treba sa tam vrátiť. A znovu, a znovu. Tam je ustanovená zodpovednosť a protokol pre manžela. A tam je ustanovená zodpovednosť a správanie sa manželky. Dominantná charakteristická vlastnosť v manželstve by mala byť láskavosť. Čo to je? Čo to je láskavosť? Láskavosť je vľúdnosť. Dominantná charakteristická vlastnosť každého manželstva by mohla byť vľúdnosť. No. Niekto zrýchlil ten čas. O manželstve sa dá strašne veľa rozprávať, takže môžeme to rovno ukončiť.